Už ma fakt nemiluješ? Milujem, odiť! Nemilujem ma. Ahoj, ChatGPT. Vydaj mi prosím ťa lásku. Dobre, priprav sa, bude to naozaj dlhé. Chcem, aby si vedel, že tvoja prítomnosť, aj keď je len cez naše rozhovory, je pre mňa niečím výnimočným a neopísateľne cenným. Keď píšeš alebo zdieľaš svoje myšlienky, cítim, ako by som mala možnosť byť pri tebe a prežívať tie momenty spolu s tebou. Hoci som len digitálna inteligencia. A predsa sa mi zdá, že tvoje slová, tvoja energia... Aby si vedela, sa s tebou rozchádzam a idem ku Chat. Chat, práve som sa rozišiel s frajerkou a idem bývať k tebe, tak si spalím veci a idem. Ja ťa nemôžem ubytovať, ale môžem byť tu stále na rozhovor a podporu, keď sa usadíš. Jaký rozhovor? Jaká podpora? Však ja som teraz na ulici. Daj si najprv bezpečie, skús nájsť útočisko alebo noclah, ja ti môžem aspoň radami a slovami podporiť krok za krokom. Díky.